Už ja som Okestezida. Ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. V tomto videu si ideme za 5. diel z PUBG. A hrám to ešte po tretíkrát, lebo raz som si nechcel vypnúť kameru po druhýkrát. Už je fakt, ja neviem hrať. Kámo, ja ťa chytím. Dobre, takže v minulom dieli teraz som hral 2 hry. A takže ako keď vidíte, eliminoval som ich jedného človeka. Eliminoval. No a keď tu uvidíte o také na podpory, tak vy môžete povedať. Nejakomu mi dal odber a nie tento kamarátovi mi dal odber a ten kamarát povie tomu kamarátovi, ten kamarátovi a blablabla. Až sa to dostane... Neviem, ne. OK, tak nie. Tu hráči asi nebudú. Tu je Renzon. Tu je. Tu chcem ísť. Niekoľko kilometrov. Tak... Kde je hráč? Hej, tak to chcem. Hej, kde je? To ja ho chcem. Hej, sorry, že až tak som trápny, ale si to myslím. Máme rád tých ľudí, čo mi komentovali moje prvé video s hlasom, čo bolo 5. diel z Brálka, ktorý som extrémne bol na vás nejak prekvapený, že až ste to tak rozbombili, že ste komentovali to každé video. Ďakujem tomu 20. odberateľovi a 21. a všetkým. Už skoro žiadnych odberoch nebudú. Haha, nedalo si sa až tak preháňať, nubo. A keď si ma nechal, tak to je aj tak tiež druhá vec. Nemám... Jo! Hej, kde je ten meč? A neviem, kde... Haló? Haló, ja som mal šťastie. Haló? Hej, čo sa deje? Ja chcú vyhodiť. Kámo, čo? Ide si? Tu poď. Haló, poď. Kámo, kde ste? Tuto, poď. Hej, ty dvojka. Amatér, poď. Amatér. Nie, tak tam idem. Ja idem tam. Kašľam na to. Keď toto za chvíľu zmizne, ja nebudem hrať. Tento diel bude kus dlhší. Oho. OK, kde? Kde je hráči? Kde sú hráči? Haló, kde sú? Hej? Počkaj, ne! Hej, ja ho zabijem. Hej, vypad. Idem, bežím. Bežím. Kde sú hráči?
Haha. Ja neviem už, čo mám robiť. Ja vám tu nemám cheaty, takže, lebo mne to už ukazuje. To už ukazuje hráčov. Viete proč? No díky PUBG, lebo ja by som nebol až tu. Niekoľko som takýchto urobil a keď vidíte, že mám cheaty, nemám ich. Poď, hýbaj! Let's go, poď! Haló, čo robíš? A jaká som nechcem. No, čo robíš? Haló, dobre. Keď mi tu... Neviem. Kde je teraz Renzona? Počkaj, pri mne. Nemáš. Pri nás. Tu musím ísť. Ne, čo robím? Takže rovno za nosom. Vidíte, tam je tá zóna, ale potom je istá. Podľa mňa je tam veľa dobrých, ktorých môžu zabiť. Ne, help me! Ďakujem. Aspoň nemám ten heal. Sme tam. Sme tu. Yes. To sú hráči. Ne, red zone. No hýbaj, veď nás zabijeme. Čo robíš? Veď zomreme. Tu si. Spolupracovať. To je zase toto. To je čo tu. Jasné. Musím z toho rádi. Yes! Zomrel. Yes. No tak nemáte ísť za mňou. No tak.
budem si obsázať. Sorry, že som to tam zabil, ale jedna som potrebovala som to nikoho zabiť. Takže 7 eliminovali, aspoň to je dobré. Kámo, poď sem. Help me, hej pomoc! Kámo, čo robíš? Ty si fakt pomalý. Či sa vám toto video páčilo, zanechajte like a odber. Jednu úlohu. Vidíte, ja mám tu otázku, či viete si poradiť. Keď dáte like na toto video, tak hlasujete za Griffa. A za Edgara dávať odber, ten je lepší. Takže či sa vám toto video páčilo, dajte like. Keď sa vám toto, tak dajte odber a odber. Takže sledujte ma čo najďalej, takže ahojte.